Prajem každému príjemný nedelný večer. Vítam vás na dnešnom technickom webináři. Moje jméno je František Solár, budem vás týmto dnešným webinárom sprevádzať. Prosím vás, dajte mi vedieť, či ma počuť, či ma vidieť do chatu dole pod vami, či je všetko v poriadku. OK. Malo by to byť. Ďakujem za spätnú väzbu. No, sme na prahu nového týždňa. Ja by som sa ešte rád poďakoval všetkým vám, ktorí ste sa zúčastnili na medzinárodnej konferencii spoločnosti Skyway Capital 14. 15. januára. Vidíte, ako ten čas letí. Už máme ďalší víkend. Ako ste ho strávili? Pevne verím, že ste si oddýchli, zaližovali, respektíve ste si urobili nejaké návštevy. Ples, my sme včera boli na rodičovskom plese, tu u nás v Horných Salivách, už 20. ročník, čiže už my sme tam taký ako starý inventár, sice už nemáme deti v škole, ale pani rejiteľka si za každým na nás spomenie a pozve nás na tento ples. No, čiže prešiel víkend. Ja by som sa chcel dneska sústrediť na niektoré podrobnosti, niektoré udalosti, ktoré prešli do dnešného dňa, ktoré nás čakajú. Chcel by som vám trošku zdôrazniť, že pre mňa konferencia nezačala 14. a neskončila 15. januára. Môžem povedať, že ešte dodnes robíme na tejto konferencie a dohadujeme hotel. Ešte stále nie sú tam jasné veci, nakoľko viete, že malo tam byť nahlásených, bolo 180 ľudí, bolo nahlásených 180 ľudí, že tam prespí a nakoniec boli nejaké choroby a tak ďalej, tak tam prespalo nejakých 135 ľudí. No samozrejme, pán prevádzkovateľ si robí nárok na nejakú kompenzáciu a tak ďalej, ale to je, myslím si, môj problém. Ja by som len chcel upozorniť do budúcna, pokiaľ na tieto konferencie, dobre viete, že aj pozvánka išla s tým, že peniaze sa nebudú refundovať ľuďom, ktorí sa nezúčastnia. Asi do budúcna nebudeme akceptovať platbu na mieste, lebo veľa ľudí slúbi, že príde, zaplatí, nahlási sa, potom nepríde, nezaplatí a tak ďalej. To patrí tiež tým technickým veciam, ktoré je potrebné spomenúť, lebo je s tým spústa roboty, mesiac pred konferenciou a samozrejme, že potom sú z toho len zbytočné naťahovačky a ľudia píšu, že veď ja som poslal v piatok SMS-ku, že som ochorel a hovoril som v tej SMS-ke, že povladovi mi pošlite peniaze naspäť, no pardon, tak toto nefunguje. Samozrejme, budeme vedieť poskytnúť nejakú refundáciu tým ľuďom, ktorí ochoreli, nemôžu za to, ale určite nie v plnej výške. Ja som spomenul, že pre mňa konferencia nezačínala 14. začala samozrejme už pred tým stretnutím management týmu spoločnosti Skyway Capital už vo štvrtok vo Vysokých Tatrách, kde som zostavil jeden materiál, otázky do diskusie, poznatky, návrhy pre management spoločnosti Skyway Capital. Predtým, ako sa dostanem k tomuto dokumentu, by som chcel zdôrazniť, že niekedy sa klienti sťažujú na informácie, na to, že nie sú informácie, že sa dostávajú neskoro tie informácie a informačné kanály a akým spôsobom. Pre mňa sú hlavne dôležité tri informačné kanály. Jeden z nich je práve takýto webinár technický, že tie technické informácie ja sa snažím pripraviť, zosúľadiť, pripraviť stále nové prezentácie, zostaviť tú prezentáciu na tento technický webinár tak, ako si myslím, že najlepšie môžem na základe tých poznatkov, ktoré mám z predošlého týždňa, aké problémy boli a tak ďalej.
Druhý informační kanál je mail. Já posílám do skupiny informace. Už druhá otázka, jak ty informace se dostávají dále k vašim lidem. Na třetí informační kanál je Skype. Samozřejmě, že Skype je tiež velmi důležitou součástí podávání si informací, vyměňání si zkušeností, či to někomu páči, alebo ne, prostě musí si tyto tři důležité informační kanály zahrnout do svojho pola informovanosti. Nie je vždy stále všetko optimálne. Samozrejme, aj spoločnosť sa vyvíja, vyvíjame sa aj my, rozvíjame naše schopnosti, ale v každom prípade technické informácie budete dostávať v prvom rade na týchto technických webinároch. My sme začali tieto technické webináre robiť, že sa robili tie isté prezentácie technického charakteru, a potom sme na základe aj vašich dotazov, aj zo skúseností sme prišli na to, že mali by sa tu prezentovať konkrétne technické problémy, konkrétne technické riešenia a tak ďalej. Čiže preto sa snažím vám podávať informácie ohľadne. Minulý týždeň to sme prešli celú novú stránku, dneska tiež ešte budeme čiastočne o tom hovoriť. Predtým sme prešli registráciu spoločnosti, prečo offshore, prečo vyzerá spoločnosť tak, ako vyzerá, prečo ide tým smerom, akým ide, ako je prepojenosť Skyway Capitalu s holdingom. Samozrejme, tieto informácie viete podávať ďalej len tedy, keď sa zúčastníte na týchto technických webinároch a keď namotivujete vašich ľudí, hlavne nových ľudí, aby na tieto technické webináre sa prihlasovali, lebo to je vašou úlohou. To je vašou prvoradou úlohou, keď zaregistrujete nového človeka a hodne nových ľudí bolo zaregistrovaných v posledných týždňoch, aj na základe tej novoročnej akcie, ale nejak chýbajú na tých webinároch. Takže prvoradá úloha by mala byť proste zvýšiť návštevnosť týchto webinárov, či už tohto technického webináru, ktorý robím každú nedelu, alebo tých informačných webinárov pre nováčikov každý útorok a vo štvrtok. To by mala byť prvá cesta k získavaniu základných informácií, takého základného prehľadu o spoločnosti, že ten nový človek sa zúčastní týchto dvoch typov webinárov. Čiže vás o to ešte raz žiadam, je potrebné zvýšiť po tejto stránke aktivitu a potom tá informovanosť v týme, v celých našich štruktúrach bude na vyššej úrovni. Ja by som sa rád vrátil k tomu dokumentu, ktorý bol prerokovávaný s managementom spoločnosti Skyway Capital, kde sme hovorili o tých vývojových etapách spoločnosti, hovorili sme o management týme ako takom. Hovorili sme o tom, že spoločnosť Skyway Capital už je medzinárodnou spoločnosťou, ktorá sa zaoberá sieťovým marketingom. A hlavnou výhodou je to, že sa vieme oprieť o holding a vieme sa oprieť o reálnu technológiu, ktorú cez našu spoločnosť propagujeme. Čiže má tam samostatnú svoju činnosť, má holding, práca holding, je to vývojová, inžiniersko-realizačná, technická spoločnosť, ktorá vyvíja, realizuje, implementuje technológiu dopravných systémov pre 21. storočie. Na našou úlohou ako spoločnosti Skyway Capital je túto myšlienku rozširovať a zabezpečovať financovanie tohto projektu. To je jediná úloha spoločnosti Skyway Capital. A robíme to samozrejme formou sieťového marketingu. Hovorili sme veľa o motivačných akciách, hovorili sme o tých technických záležitostiach, ja sa k ním postupne dostanem, ale sme hovorili aj o takých veciach ako stratégia spoločnosti. Teraz stále hovorím o Skyway Capital pre tento rok 2017. Hovorili sme o tom, že je potrebné, aby sa spoločnosť sústredila na tie oblasti, na tie krajiny, kde sa robia výkony.
Čiže aby sa štandardy robili pre európske krajiny ako Slovensko, Česko, Maďarsko, Polsko, Nemecko a potom sa implementovali niekde inde, aby sa to nerobilo opačne. Že sa urobí nejaký štandard pre Rusko a potom to v európskych krajinách samozrejme nefunguje. Hlavne je potrebné sa zamerať na strednú Európu, lebo aj z posledných informácií vidíte, že ja to beriem tak, že aj z neskúseností našich politikov a predstaviteľov našich miest spoločnosť taká ako Hyperloop, videli ste posledný článok v piatok v Novom čase, aj reportáž od pani Ďurianovej, dokáže podpísať memorandum o spolupráci s mestom, s Brnom, s Bratislavou a tak ďalej. A ja som o tom 100% presvedčený, bez toho, aby tí predstavitelia vedeli, čo podpisujú. Lebo všetci vieme dobre, ako tá technológia je, aká je jej perspektíva v kontexte Európy. Jedným slovom žiadna. A ja ako regionálny líder spoločnosti Skyway Capital pre Slovensku a Českú republiku, ja nemám kompetencie zastupovať spoločnosť. Čiže táto myšlienka, respektíve aj toto bolo v diskusii, že my tu potrebujeme mať inštitút, alebo proste potrebujeme mať tu člena management týmu, alebo niekoho, kto bude zodpovedať za biznis v Európe. Ale musí to byť oficiálny reprezentant spoločnosti, aby tie dvere boli otvorené na štátne jednanie, na úrady. Bez toho to proste nebude možné. Na margo ešte tej reportáže o Hyperloopu, ja som, keď som to videl, som si myslel, no musím zavolať do redakcie Nového času a proste vytknúť im, že čo tam odvysielali, že hovorili síce o spoločnosti Hyperloop, ale ukazovali obrázky technológie Skyway. A potom som nad tým rozmýšľal a hovorím, však keď tam zavolám, čo robia, ospravedlnia sa, zostrihajú ten materiál a budú tam ukazovať obrázky Hyperloopu, tak som si povedal, tak to bola dobrá vizitka, respektíve dobrá reklama pre našu technológiu. Ľuďom je úplne jedno, o čom sa rozpráva, ľudia vnímajú viac obrázky a povedali, a toto je Hyperloop, no to je super technológia, to je Hyperloop na kolejniciach a tak ďalej. Čiže z tohto hľadiska si myslím, že nebudeme okolo toho víriť vodu, my musíme dosiahnuť to, aby sme aj tu na Slovensku a v Českej republike začali pripravovať konkrétne projekty, kde tá naša technológia bude mať úspech. Čiže touto cestou ideme. Samozrejme, diskutoval som s managementom aj o týchto veciach. Hovorili sme o školiacom systéme. Spoločnosť alebo reprezentanti managementu pochopili, že je potrebné vytvoriť nejaký školiaci systém, nakoľko to je pekné, že chceme dosiahnuť do konca roka 190 krajín, aby boli otvorené, aby boli súčasťou našej rodiny Skyway Capital. To je pekný cieľ, ale je povedať aj B, ako to dosiahneme. Ako vyškolíme našich ľudí, lídrov, masterov, expertov, ktorí už majú ten svoj biznis, napríklad tu na Slovensku, v Čechách, v Maďarsku, ako ich vyškolíme a pošleme ich robiť biznis treba do Bulharska. Alebo ako tam nájsť tých kľúčových ľudí, tie osobnosti, ktoré ten biznis budú robiť. Lebo vieme, že v roku 2016 v marci celý biznis začal na Slovensku. Odtiaľ to bola explózia do okolitých štátov. Lebo tu sú malé regióny, maličké štátiky, kde veľa ľudí pozná ľudí z Maďarska, zo Slovenska, ľudia poznajú ľudí z Maďarska, zo Slovenska poznajú ľudí z Čiech a opačne. A zase odtiaľ poznajú ľudí v Rakúsku a ďalší poznajú ľudí v Chorvátsku. Videli sme to na tejto konferencii, kde sa zúčastnilo
180 ľudí a boli tam ľudia zo 7 krajín, alebo zo 8. Takže táto kooperácia musí byť a samozrejme musí byť vytvorený normálny spôsob školení, tréningov, aby ľudia nielen pribúdali, ale hlavne, aby neodchádzali tí, ktorí sú už zaregistrovaní v spoločnosti Skyway Capital. Druhá stránka veci je, že mnoho veľmi zrelých lídrov z iných spoločností, ktoré majú problémy, by som tak povedal, nebudem ich konkrétne menovať, určite viete, o ktoré spoločnosti ide. Oni čakajú, čo im môžeme ponúknuť. Keď im ponúkneme aj rast individuality, proste školiací program, možnosti, aj finančného charakteru samozrejme, tak sa pripoja. Pokiaľ nebudeme vedieť ponúknuť kompletný systém, tak proste pôjdu niekde inde. A tých ľudí je veľmi veľa na Slovensku, aj Čechách. Takže tieto veci boli tiež prerokované. Potom sme rokovali o podpore spoločnosti. Nám hovorili sme o tom, že pri dosiahnutí niektorého kariérneho stupňa, myslím od líder a vyššie, spoločnosť bude odmeňovať, bude dávať vecné dary, lebo motivácia v sieťovom marketingu je veľmi dôležitý faktor a uznanie, samozrejme. Hovorili sme o informovanosti, už ak ste si všimli, už privítací mail pre nových ľudí chodí v slovenčine, že naša stránka, osobná stránka každého klienta v Skyway Capital už na 90, som povedal, 6-7% je v slovenčine. Pracuje sa na nej veľmi, veľmi tvrdo. Aj hlavná stránka spoločnosti Skyway Capital, kde je vyobrazený management tým, kde sú etapy, kde je vysvetľovaný crowd investment. Tých stránok je viac. Ja sa k tomu ešte vrátim, aby ste mali prehľad, čo môžete využiť pri oslovení rôznych skupín, rôznych ľudí. Určite mi dáte zapravdu, že ináč sa hovorí s nejakým rajiteľom závodu, ináč sa hovorí so stavebným inžinierom, ináč sa hovorí proste s bežným človekom, s kamarátom a tak ďalej. Čiže dobre využívať tieto možnosti, ktoré nám spoločnosť dáva. Ja som sa dohodol s pánom generálnym riaditeľom Evgeniom Kudriašovom, že každý štvrtok budeme hovoriť spolu cez Skype, každý štvrtok o 17. Sa zavoláme a budeme diskutovať, riešiť tie problémy, ktoré nastali ten predchádzajúci týždeň a budeme sa navzájom informovať o novinkách, o novostiach a tak ďalej, aby tie informácie samozrejme boli z prvej ruky. Samozrejme, veľmi dôležitý fakt je, aby sme si my v spolupráci s managementom Skyway Capital vedeli naplánovať prácu minimálne do júna. Viete, že v júni sa má udiať ekofestival, uskutočniť. Hovorí mimochodom o tom veľmi pekne aj pán Junický. Nájdete si v novostiach, a týmto by som vás chcel upozorniť, respektíve vás, navodí, že choďte do tých novostí, aj keď sú zatiaľ písané v ruštine, čo sa zanedlho tiež zmení, že tie správy budú písané v slovenčine. Sú tam z posledných dvoch, troch týždňov veľmi zaujímavé videá. Napríklad v tom jednom videu vidieť celý ekotechnopark. Vidieť, ako pán Kiričenko, viete, to je ten, čo robí PR s tým mikrofónom za každým, chodí s pánom Junickým po celom ekotechnoparku a vidíte, aká dlhá trasa je už postavená na vysokorýchlostný dopravný systém. Vidíte tam mestskú dopravu, vidíte tam ten nákladný dopravný systém a ku všetkému pán Junický hovorí, čo, kedy, ako bude. Pôvodne ten ekofestival mal byť v máji, ale práve z toho dôvodu, že
sa chce dokončiť aj tá nákladná doprava, ten nákladný dopravný systém. Chce sa ukončiť výstavba tých 18 km dlhej rýchlo trasy a samozrejme kompletne dokončiť mestský dopravný systém, tak sa to presunulo na jún, kde je reálna možnosť, že tieto veci budú dokončené a dokonca pani Umický hovorí, že predpokladá, že ten mestský dopravný systém a nákladný dopravný systém bude aj certifikovaný. Je to dôležité z toho hľadiska, že pokiaľ samozrejme nie ten systém certifikovaný, tak by sa tam nemali prevážať ľudia a nám sa dáva teraz možnosť, že keď sa preložil ten ekofestival na jún, že budeme si môcť sadnúť do unibusu, unibajku a previesť sa po celom ekotechnoparku. Čiže z tohto dôvodu hovorili sme o tom, že zmeny je nutné informovať čas dopredu a v jazyku tej ktorej krajiny. Ak ste si všimli na tých hlavných stránkach spoločnosti SKV Capital alebo na stránke RSV, pán Junický, je to všetko slovenčina. Aj tie videá minimálne sú otitulkované slovenčine, tak to využívajte. Máme stránku na YouTube, kde sú všetky videá. Je tam to video, to nebeské cesty pána Junického, čo sa primietalo na konferencii. Je tam naozaj veľa videí, ktoré sú otitulkované v slovenčine, preložené do slovenčiny. Len je potrebné na tieto stránky chodiť. Samozrejme, veľmi dôležitý fakt je, ako som už hovoril, ten overovací proces. Pán Evgeni mi prislúbil Kudriašov, že budú minimalizovať ten čas potrebný na overovanie nových klientov, respektíve overovanie nás všetkých na tej novej stránke SkyWay Capital. Maximálne 2 dní by ten overovací proces mal trvať. Overovací proces nie je podmienkou nákupu podielov. Zbytočne mi voláte, že trvá to 3 dni a nemôžete si nakúpiť, môžete si nakúpiť. Overovací proces nie je podmienkou nákupu podielov spoločnosti. Takže počas overovania balíky sa môžu nakupovať. Samozrejme, veľmi palčivým problémom pre nás je tá štatistika, sami ste počuli aj na konferencii. Mimochodom, všetky tie otázky, ktoré ste napísali, odozdali pani Koríne, ja som s ňou hovoril, všetky budú zodpovedané písomne. Takže na tie otázky, na ktoré na konferencii neprišlo, tak budú zodpovedané písomne. Stará stránka SkyWay Capitalu sa bude odstavovať vo februári. Čiže dôrazne vás upozorňujem, spoľahnite sa, nasmerujte nových ľudí, vy sa preorientujte už na novú stránku. Na novej stránke všetko funguje, všetky procesy sú funkčné. A potom sa aj názov dá naspäť, nebude to New SkyWay Capital, ako je to momentálne, ale bude tá www adresa taká istá, ako bola na starú stránku. Počuli ste na konferencii, štatistika vo februári má komplet fungovať. Boli tam pripomienky napríklad k osobnému obratu, aby ste vy videli vašich priamých aj ich osobný obrat, nakoľko teraz je tam vidieť obrat skupiny, ktorá je pod vašim priamým. Overovací link nový bude možnosť si vypýtať. Hovorili sme, že naozaj do 2 týždňov bude kompletne zabezpečený preklad tej našej stránky do slovenčiny, osobnej stránky každého investora. Hovorili sme o možnosti, ako zamedziť, aby sa klient zaregistroval pod spoločnosť, tam pred tým, že sa odklikne registrácia, aby tam mal nejaký nadpis vyskočiť. Naozaj, ak chcete tohto klienta zaregistrovať priamo pod spoločnosť, alebo také niečo, aby naozaj sa zamedzila tá možnosť. Správy, hovoril som o tom, musia byť zverejnené v slovenčine, privítací mail, ten už chodí v slovenčine,
nakoľko samozrejme sme medzinárodnou spoločnosťou. Bude umožnené zo stránky také prekliknutie na video, ktoré predstaví celú spoločnosť tomu novému klientovi. Bude to samozrejme v rôznych jazykoch. Hovorili sme o zabezpečení tej komunikácie spoločnosti od pozícii master vyššie, aby dôležité udalosti, dôležité veci boli komunikované zo strany spoločnosti priamo s týmito ľuďmi v týchto vyšších pozíciách. Mne sa dala možnosť, aby som mohol rozposielať maily do celej štruktúry na Slovensku v Čechách. Nemyslím ako z mojej, ale keď napíšem text, pošlem do spoločnosti a do hodiny vedia zabezpečiť distribúciu. Nefunkčné platby cez faktúru bolo prijednané. Našli sme spôsob, ako posielať napríklad väčší obnos peňazí, napríklad nad 5000 dolárov, lebo momentálne cez Visa kartu, cez Mastercard to obmedzenie 1000 dolárov, to je z hľadiska bezpečnosti a z hľadiska, aby sa nezneužívali tieto karty. Ohľadne toho poplatku 6%, ktorú si zoberú banky, to, aby ste vedeli, že to nie je poplatok pre Skyway Capital, ale to je normálny fee, poplatok. No neviem, či normálne je to poplatok pre banky, tak tieto percentá budú kompenzované počtom podielov. To znamená, že urobíte prevod, napríklad doplnenie si svojho účtu cez Visa kartu, tak keď vám tam stiahne, príklad poviem 1000 dolárov a stiahne vám tam 6%, čiže 60 dolárov, tak za tých 60 dolárov bude vám pripísaný príslušný počet podielov na vašej stránke, taká kompenzácia od spoločnosti. Dohodli sme, že sa predlží, už včera to vyšlo oficiálne, že sa predlží táto akcia možnosti trojitej platby a nadobudnutia väčších množstiev podielov, čiže tých bonusových do konca januára. Tu som včera informoval sieť. Aj keď skončí táto akcia, tak sa ponechá dvojitá platba. Tak ako sme mali predtým, však klient si mohol vybrať, urobiť si dvojitú platbu. Keď nemám na dvojitú platbu, tak do mesiaca zaregistrovať minimálne dvoch klientov, ktorí si nakúpili 25 dolárový balík a tým pádom boli pripísané bonusové podiely. Teraz tá dvojitá platba bude s tým rozdielom, že to bude urobené takisto, ako sú teraz trojité platby. Že tým, že sa zaplatí trojitá platba, skrátí sa čas toho úseku, za ktorý je potrebné zaplatiť celý ten balík, lebo sa pokračuje s ďalšou splátkou budúci mesiac bez vynechania jednej platby, ako to bolo predtým napríklad dvojitej platbe. Aj tu teraz bude možnosť dvojitej platby, ale pokračovať už s tými riadnymi platbami hneď nasledujúci mesiac. Čiže ten nový klient urobí dvojitú platbu a potom riadne každý mesiac ďalšiu platbu. Rozpis webinárov, tam tie mesiace sú v češtine u nás, takže sa to prepíše. Doplňa sa webináre aj na marec, apríl, máj. O tom darčeku sme hovorili po dosiahnutí niektorého stupňa v kariére. O platbách sme hovorili. Samozrejme, spoločnosť všetko robí preto, aby znovu sa zaviedla cez nejakú banku SEPA platba pre
Evropanů pre nás, z klientů z Evropy. Já jsem o tom už hovoril, nie je to lehké, ale pán Kudriašov mi prislúbil, že urobí všetko preto, aby ta SEPA platba bola späť. Ešte raz upozorňujem, veľmi výhodné je otvoriť si platbu cez elektronickú peňaženku ADV Cash. Môžete aj čerpať prostriedky z bonusového konta, pokiaľ už tam máte. Môžu sa urobiť platby, tie platby chodia online veľmi, veľmi rýchlo. Samozrejme, hovorili sme o tom a dosť sa o tejto problematike, o podieloch, ako hovoriť, čo hovoriť, myslím, rozprávalo aj na konferencii. Spoločnosť postupne bude prerábať aj stránky, aby tam boli tieto veci zahrnuté, aby tam neboli písané akcie. Hovorili sme o odmene pre pána Malého, samozrejme, lebo robí naozaj zástupnú prácu, robí pre dve republiky, robí pre Česko, robí pre Slovensko. Pozerám ešte. Čiže zhruba tieto sú tie najviac palčivé otázky pre nás, ktoré sme preberali s management tímom. Samozrejme, pre nás je veľmi dôležité to, aby európsky trh bol chápaný, že je to kľúčový trh pre spoločnosť, že ten najväčší potenciál je tu, aby sa tak aj spoločnosť proste nejak zameriavala do budúcna aj s tou podporou, aj s tou informovanosťou, aby tento trh naozaj rástol, aby odtiaľ to boli čím väčšie investície. Ja ešte dokončím tú myšlienku pre tých veľkých, že pokiaľ máte v skupine, alebo hovorili ste s niekým, ktorý by chcel väčšiu sumu, neviem, 10 tisíc, 50, 100 tisíc, lebo sú takí klienti, tak je potrebné neposlať údaje tohto človeka, čiže tie základné údaje, teda číslo občianskeho, číslo pasu, meno, priezvisko, e-mailovú adresu, telefónny kontakt, registračné číslo v spoločnosti SkyV Capital. Pán generálny riaditeľ Evgenij Kudriašov zabezpečí pre tohto človeka zmluvu s podpisom, samozrejme. Pošle mu túto zmluvu s inštrukciami, kde je potrebné previesť peniaze na aký účet. A keď peniaze prídu do spoločnosti, tak distribúcia bonusov podľa sponzorskej línii samozrejme bude zabezpečená. Takto je to priama platba a myslím si, že by to takto mohlo fungovať. Samozrejme, že aj počas tej konferencie máte možnosť vidieť fotografie, ktoré sme robili. Všetci, krásny výhľad na Vysoké Tatry. Škoda, že ten les už tam nie je za týmto hotelom, ktorý bol pred tou katastrofou, ktorá sa udiala pred viacerými rokmi. No, ale ešte niekoľko informácií, ktoré odzneli na konferencii, tak v kocke. Nakoľko ja som aj rokoval o možných návštevách ekotechnoparku, vyzerá tak, že koncom budúceho týždňa by sa mohla uskutočniť návšteva z arabských krajín, ktorú budem sprevádzať. Uskutoční sa návšteva podnikateľov zo Slovenska, aj z Maďarska, ekotechnoparku. Ak to všetko dobre zorganizujeme, tak predpokladám, že 29. by mala odletieť návšteva zo Slovenska do ekotechnoparku, 27. z Bahrajnu. Ďalšia vec, ktorú ste, keď ste sa zúčastnili tejto konferencie, určite potešujúca informácia, že máme druhého top experta na Slovensku, myslím, pán doktor Juraj Snínsky, ktorý dosiahol túto pozíciu za 3 mesiace. Nehovorím to kvôli tomu, že
že som mu pomáhal dosiahnuť túto pozíciu. A hovorím to z toho dôvodu, že pán Snisky je podnikateľ, ktorý vybudoval rezort Dixo v Banskej Bystrici. Ako úspešný podnikateľ nie je proste na to nejak upriamený, aby mal dodatočný príjem zo sieťového marketingu. Ale ako podnikateľ, keď som mu predstavil tento projekt, sa zamyslel a povedal, že no, má to svoj zmysel, dal spoločnosť preveriť, to je pravda, o tom hovoril aj on. A po dvoch, troch dňoch, keď som mu túto možnosť predstavil, sám prišiel do kancelárie ku mne do šale, zaregistroval sa a dal prvú investíciu. Čiže je to ukážka, že aj úspešný podnikateľ môže vidieť v tomto projekte pre seba, pre budúcnosť veľké výhody. Aj z hľadiska príjmu, aj z hľadiska napríklad vybudovania nejaké trasy. Tu ja mám, ja neviem, z Banskej Bystrice, z jeho rezortu nad Donovan. Čiže je potrebné takýmto spôsobom, ak si myslíte, že poznáte vo svojom okolí úspešných podnikateľov, že tí nepotrebujú už nič a tak ďalej, niekedy je to práve naopak, že nakoľko už dosiahli úspech, vedia, čo je to úspech, hľadajú ďalšie možnosti uplatnenia, hľadajú ďalšie možnosti treba z diverzifikácie majetku, diverzifikácie peňazí, ktoré doteraz zarobili. Čiže je naozaj, a z tohto hľadiska je veľmi dôležitý ten prvý moment, alebo veľmi dôležité, s akými informáciami prídete k takémuto úspešnému podnikateľovi. To vám ukážem za chvíľočku. Predtým si prejdem od tých hlavných informácií, ktoré odzneli na konferencii, lebo možno nie všetci ste boli na tej konferencii, ktorí sú tu prihlásení. A považujem si za povinnosť vás informovať. Tak niektoré veci, ktoré odzneli, už som hovoril, že zatiaľ spoločnosti z KV Kapitál sú dvaja top experti, obidvaja sú zo Slovenska. Prvým bol pán Štefan Bodžár, teraz druhým pán doktor Juraj Snínsky. Najviac expertov a najviac masterov je zo Slovenska, zo všetkých krajín, čiže ďalšia pozitívna informácia. Momentálne spoločnosť a tento projekt podporujúce spoločnosť KV Kapitál klienti zo 147 štátov. No a plán na tento rok je dosiahnuť počet štátov, ktorý je rovnaký, ktorý je aj v OSN, čiže 190. Čiže to je zase možnosť pre nás, aby sme tento obchod rozšírili do existujúcich štátov Európskej únie, alebo aj samozrejme aj mimo únie. Za posledný rok, odkedy sme my začali spoluprácu, to ešte nie je ani rok, rok bude 15. marca, sa 10-násobne zvýšil obrat spoločnosti. Čiže je to tiež známka kvality, známka toho, že vieme robiť tento druh obchodu, je to známka, že sme skúsení ľudia, ktorí vedia v sieťovom marketingu zapracovať, je to vizitka vaša v prvom rade. A samozrejme túto situáciu je potrebné ďalej rozvíjať, aby sme mohli povedať, že tento rok sme zvýšili obrat spoločnosti 20-krát. Snáď netreba hovoriť, že Slovensko permanentne, odkedy sme za 2-3 mesiace dosiahli taký obrat, ako už roky boli v niektorých iných krajinách, permanentne s obratmi na prvom mieste. Mne osobne imponovala myšlienka alebo informácia, ktorá odznela, že spoločnosť KV Kapitál ide budovať vlastné veterné turbíny a že cena jednej turbíny bude okolo 100 eur, čiže bude veľmi nízka a tieto turbíny sa budú montovať na tie
stožiare, na ktorý bude montovaný ten kolejnicový systém. A týmto spôsobom sa dostáva technológia spoločnosti Skyway do úplne inej dimenzie. Dostáva úplne iný rozmer. O tom sme už hovorili, že vyvinuté množstvo elektriny, ktoré vyvinie to motokoleso a vyvinú tieto turbíny, len 20% z tejto energie bude použitá na pohyb, respektíve využitá našou technológiou, a 80% tejto energie sa bude môcť dodávať do siete. Čiže tam, kde bude vybudovaná technológia spoločnosti Skyway, tam bude elektrina. A to je veľmi dôležitý fakt, napríklad, naozaj si pozrite to video, posledné, ktoré je natočené s pánom Junickým ako technopark, o tom hovorí. V Indii, India má najväčší, má veľmi veľké dva problémy. Prvý problém je elektrina a druhý problém je dopravný systém. Nakoľko sú tam jednak veľmi veľké vzdialenosti, je tam púšte, sú tam preplnené zase veľké mesta, kde okamžite treba riešiť tú dopravnú situáciu. Na okamžite potrebné riešiť zásobovanie ľudí elektrinou. Čiže preto táto technológia v tomto kontexte dostáva úplne iný rozmer. A aj podľa slov pána Junického, koniec koncov to odznelo aj na konferencii, desiatky projektov sú pripravené na implementáciu v Indii. Dokonca India bude prvou krajinou, ešte pred Austráliou, kde sa začne implementovať táto technológia. Takže je to nový poznatok, ktorý je potrebné využiť. Prečo? No, v Indii minister dopravy môže rozhodnúť aj o certifikácii, aj o implementácii a dá pokyn a už to ide. Kdežto v Európskej únii, Austrálii a v týchto, nechcem povedať, že v rozvinutejších civilizáciách, ale áno, platia nejaké reguly, ktoré neovplyvní ani minister dopravy. V Indii áno, aj v arabských štátoch. Tam, keď král dá príkaz, tak to musí byť. Čiže, ale zase, aby spoločnosť dokázala ukončiť certifikačný proces, aby dokázala dokončiť montáž týchto technológií, tak na to potrebuje samozrejme zdroje, a to je našou úlohou tieto zdroje zabezpečiť. Ďalšou veľmi dôležitou informáciou bolo, že spoločnosť bude mať vlastnú kryptomenu. To bude jediná kryptomena, ktorá bude podložená reálnou technológiou. Jediná kryptomena, ktorá sa bude dať využiť medzi miliónmi klientov, ktoré spoločnosť bude mať. Je to úplne odlišné od bankcoinu, bitcoinu, swisscoinu a neviem ešte akého coinu. Tieto kryptomeny, ich hodnota samozrejme závisí od toho, ako budú akceptované, koľkými subjektami, obchodmi, prevádzkami a tak ďalej budú a koľko ľudí to bude využívať. A tu jednak je báza ľudí, ktorí začnú využívať medzi sebou, obchodovať tejto novej kryptomene, ja neviem, ako sa to bude volať, Unique, alebo nejak tak. A samozrejme nebude závislá a bude bez zbytočných nejakých štátnych poplatkov, bankových poplatkov a tak ďalej. Čiže to je veľmi dôležitý fakt a veľmi silný nástroj na obchodovanie. Do niekoľkých týždňov bude spustená mobilná aplikácia na registráciu pre mobily, pre tablety, pomocou ktorej budeme môcť rýchlejšie registrovať. Ako som hovoril, do mesiaca sa starý dizajn našej osobnej stránky uzatvorí a bude len táto nová stránka. Samozrejme, že budú k dispozícii nové možnosti nákupu balíkov, budú rôzne akcie. A ešte by som snáď povedal veľmi v krátkosti, že sa chystá
účast spoločnosti na veľtrhu, to bude v Brně veľtrh veda, výskum a inovácia, čiže věda, výskum, inovace, od 28.2. do 2.3., kde pripravujeme takú malú mini expozíciu. Bude tu technik spoločnosti, budú tu niektorí predstavitelia spoločnosti. Chceme takto, aby spoločnosť proste predstavila túto technológiu na tomto veľtrhu. My pripravujeme už ďalšiu konferenciu na marec, vo februári nebude konferencia na Slovensku. Apríli, myslím 7. 8. apríla sa uskutoční konferencia v Paríži. Určite v máji pripravíme ďalšiu konferenciu na Slovensku. No a v júni nás čaká ekofestival už s dokončenou technológiou mestského dopravného systému a nákladného dopravného systému v Minsku. Ekotechnoparku Primarinej Gorke, na čo sa ja veľmi teším. Viem, aká bola atmosféra na minuloročnom ekofestivale, aj keď tam boli len pilieri a skelet stanice postavený, naozaj všetci sme cítili tú energiu, ktorá tam bola. A jediný ten deň, keď sme mali ísť do ekotechnoparku, bolo pekné počas nedeľu, už počas konferencie v Minsku celý deň pršalo a bola zima. Takže toľko to asi informácií. Myslím si, že som nezabudol na nič. Sústreďte prosím svoju pozornosť na verejné prezentácie. Ja by som sa aj touto cestou chcel poďakovať všetkým tým, ktorí robia tieto prezentácie. Jožko Páč, Radko Rehák, pán Olách, Štúrové. Pevne verím, že bude týchto ľudí viac a tak ďalej. Aby sme rozvíjali túto myšlienku. No ja by som ešte v závere sa vrátil k tým registráciám, respektíve k tým možnostiam, aké momentálne máme. Áno, práve treba prvé tohoto človeka zaregistrovať, ktorý chce investovať väčšiu čiastku, aby mal svoje identifikačné číslo, aby potom z tej investície mohli byť bonusy rozdelené po sponzorskej línii. Ja by som trošku v rýchlosti prebehol tie možnosti, ktoré máme a možno neviete o niektorých veciach, ktoré je potrebné využívať. Ja som minulý týždeň prechádzal celú novú stránku. Samozrejme, som na nej každý deň a vidím, aké zmeny sa opäť, respektíve doplnenie prekladov v slovenskom jazyku udiali. Je to stále lepšie a lepšie. Akým spôsobom môžeme registrovať nových ľudí? Máme ten klasický registračný, zjednodušený registračný formulár. Každý ju má na svojej osobnej stránke. Vôjdem do kabinetu, tam je registrácia nového referentného partnera, objaví sa mi tento registračný formulár, kde je priezvisko, meno, telefón, e-mail, nič viac. Keď tohto nového klienta zaregistrujem cez túto moju osobnú stránku, on dostane e-mail s jedným linkom a dostane vygenerované heslo, ktoré si potom môže zmeniť. Minulý týždeň sme hovorili ako. Potom, ak ste si... Čiže toto je taká základná registrácia. Ak ste si určite všimli, každý z nás má na svojej stránke tieto linky na registrácii. A je veľmi dôležité vedieť, aký link použijem kedy. Tie prvé dva linky, ja si zoberiem na pomoc šípku. Čiže táto stránka, je napísané, že skladka tento prvý link a tento druhý link, je to stále samozrejme s vaším identifikačným číslom na konci. Tuto je moje, ale každý z vás má vlastné identifikačné číslo. Tieto dve prvé linky, keď niekomu pošlem mailom,
alebo keď si ich otvorím, tak môžem samozrejme cez nich registrovať. Otvoria sa síce v ruštine, ale prednosťou je, že tomu novému človeku môžem zadať heslo. A v tomto prípade je dôležité to, že samozrejme si všimnúť, že tuto mám moju registračnú mailovú adresu. Zadám telefón toho nového človeka, jeho e-mailovú adresu, meno, priezvisko a heslo. Takisto ako na starej stránke. A samozrejme tu potom ešte vyskočí jeden riadok, že potvrdiť heslo. No a tu pod tým si odklikám, že áno, chcem dostávať mailom novinky, chcem dostávať SMS-ky. A toto predposledné je, že súhlasím alebo nesúhlasím, aby ma manažéri spoločnosti volali. Tak keď to nechám nezakliknuté, bez fajky, tak mi nebudú z Ruska vyvolávať. Tak odkliknem si registrácia. V tomto prípade tiež ten človek dostane link, ale už heslo má, čiže cez tento link, keď si odklikne vo svojom maili, sa dostane na svoju stránku tým, že tam doplní ešte štát Slovensko, kde sa narodil, mesto, odklikne a je na svojej stránke. Okamžite môže urobiť nákup nejakého balíka, alebo sa môže zverifikovať. Jedno druhé nevylučuje. Toto sú tie prvé dve, alebo prvé dva linky. A potom tam máte pod tým, ja sa vrátim, máme tu, že hlavná stránka, to je tretí link, hlavná stránka, tento. Tento keď si otvoríte, alebo ho niekomu prepošlete, tak sa vám zobrazí hlavná stránka spoločnosti Skyway Capital v slovenčine. Respektíve, keď sa vám objaví v ruštine, môžete si vybrať jazyk. Na tejto stránke sú veľmi dôležité informácie ohľadne spoločnosti, etapy, Crowd Investment, technológia je tam, rôzne správy sú tam, všetko je v slovenčine. A samozrejme, že je tam možnosť stále invest, respektíve možnosť registrácie, keď ju prejdete. Zdôrazňujem, je v slovenčine. A potom máme tri landingy, takzvané landingy. Jeden, dva, tri. Za každým, keď tieto tri linky alebo jeden z týchto troch linkov niekomu pošlete, sa objaví nová stránka s novými informáciami. Veľmi dôležité je vedieť, že toto som už hovoril, tá hlavná stránka je v slovenčine. Ďalšia stránka, ten prvý landing, keď pošlete, tak keď si ten potenciálny klient to otvorí, tak tu sa dočíta naozaj veľmi dôležité informácie ohľadne spoločnosti, správy, technológiu, etapy vývoja, tu sa vysvetľuje tiež, prečo sa zvolil Crowd Investment a tak ďalej. Ale táto stránka je, myslím, asi v piatich jazykoch, je to ruština, nemčina, angličtina, španielčina, francúzština. Čiže tuto by som, ja neviem, odporučil pre ľudí, keď máte vonku nejakých známych v Nemecku, vo Francúzsku alebo anglicky hovoriaci. Ďalší landing, čiže ďalší ten link, keď ten volakomu pošlete, tak sa, keď ten človek si to otvorí, tak sa otvorí takáto stránka. Technológia strunovej dopravy, ktorá zmení svet už v roku 2017. Opäť, všetky informácie sú slovenčiny. Opäť je vysvetlený celý princíp technológie. Sú tam videá od pána Junického, videá od pána Viktora Baburina, sú buď s titulkami
v slovenskom jazyku, alebo sú v slovenčine dabované. Takže opäť spoločnosť urobila to, že tieto všetky stránky, ktoré informujú o možnosti, ktoré máte možnosť predstaviť tým potenciálnym klientom, prejdete si ich, prejdete si tie stránky, prejdete si tie informácie a urobte si taký pre seba, že ktorú stránku, ktorý link, komu môžete odposlať. Preto som hovoril, že sú ľudia, ktorí sú investori, ktorí nechcú budovať sieťový marketing, ale chcú diverzifikovať, tak nepošlem stránku, kde sa hovorí o crowd investmentu, o sieťovom marketingu, ale pošlem mu tú stránku, kde sa hovorí o technológii, výhodnosti. Dokonca tu na týchto stránkach je aj optimistický a pesimistický plán výhodnosti. Je tu prierez celým obdobím od júla 2015 takými medzníkmi s videami, s fotkami, čo sa urobilo až myslím do 26. decembra minulý rok. Čiže tomu človeku naozaj môžete ukázať, pozrite sa, výstavba ekotechnoparku začala v júli 2015, od tej doby takto to všetko prebiehalo až do decembra minulého roka. Môžete mu ukázať, prečo sa práve pán Junický rozhodol financovať túto technológiu, respektíve výstavbu ekotechnoparku formou crowd investmentu. Môžete mu ukázať úspešné spoločnosti, ktoré takýmto spôsobom financovali tú svoju startupovú fázu. Môžete ukázať tomu potenciálnemu klientovi etapy. Pozrite sa, tu sme teraz v 8. etape, 7 etap prešlo a teraz sa v 8. etape toľko to podielov má uvoľniť, taký to bude príjem spoločnosti, takéto práce je potrebné urobiť a potom sa prechádza na 9. etapu. Všetkých etap je 15 a tak ďalej, to máte všetko v slovenčine. Čiže využívajte to a urobte rozdiel medzi tým, ako som už hovoril, komu, ktorý landing odpošlete. Ten posledný je tiež, tu sú tiež veľmi dôležité informácie a sú v slovenčine. Ešte raz opakujem. Potenciálny rozsah 50% svetového trhu dopravných služie. Tu je spomenutá technológia, ktorá má hodnotu 400 miliard. Uvedenie na svetový trh v roku 2017. Minimálna výška investície. Čiže naozaj sú tu veľmi, veľmi osožné informácie. Kde sú tie linky Pán Solár? Kde ich nájdem? Už 15 minút o tom hovorím. Všetky tieto linky sú tu na vašej osobnej stránke ako registračné linky. Takto to vyzerá, keď si otvoríte vašu stránku. Ukážem vám, kde ich nájdete. Keď si otvoríte, keď ste na vašej stránke, tak si kliknete tu na Go to Partner Cabinet, tuto, vidíte, a tam nájdete, keď zase kliknete na jedno tlačítko a tam nájdete registračné linky, tam to máte napísané. Áno. Toto sa vám potom objaví. Tu máte registrovať partnera, všetky tieto linky tam máte zvedené. Čiže pootvárajte si tie registračné linky, pozrite sa, aké informácie sú tam, učte sa z toho. To sú veľmi dôležité informácie aj pre vás, aby ste vedeli hovoriť.
o spoločnosti. Či táto nová, či táto stránka v slovenčine. O tejto som hovoril, že je v angličtine, nemčine, vo francúzštine, španielčine, neviem ešte v akom jazyku. Asi 5 jazykov je tam. Táto je veľmi dobrá stránka, kde nájdete tiež etapy, nájdete, koľko bolo predobjednávok, nájdete veľmi, veľmi čerstvé informácie. Aj na tejto. Čiže porovnanie, kalkulačka je tam, kde si môžete klientovi, kde môžete klientovi ukázať, pozri sa, keď investuje $100, keď ich máš v banke na taký a taký úrok, dostaneš toľko to. Keď to máš v cenných papieroch a rôznych iných fondov, dostaneš toľko to. Ale keď to máš v našej spoločnosti, dostaneš toľko to. A tam je veľmi dôležitý aj ten scénar, že návratnosti 1,7 až 3,5 roka, investície a tak ďalej. Čiže využívajte tieto linky. Toto je ďalšia stránka, kde keď ju otvoríte, tiež cez ten link, cez ten landing, a si ju dáte do slovenčiny, tuto sa prekladá jazyk, tuto sa hľadá jazyk, sa vám otvorí jedinečná šanca, ktorá nastane raz za život. A naozaj tú stránku prejdete veľmi zaujímavo, veľmi taký motivačne inšpirujúco zostavená. Toto máte k dispozícii a samozrejme, že sa dozviete spustu nových informácií a veľa otázok, ktoré doteraz vám nie sú jasné, vám naraz začnú dávať zmysel. Toto je vaša domáca úloha. Proste predtým, ako idem niekomu odprezentovať, tak prejdem všetky možné informácie. Potom, ako som už aj minule hovoril, prechádzajte na stránku na YouTube, kde sú všetky videá spoločnosti. Po všetkých jazykoch sú tam osobitne videá talianské, ruské, slovenské, české, maďarské a tak ďalej. Veľmi veľa krajín je tam a sú tam všetky dôležité informácie tých videí. Čiže ja si myslím, že tých informácií na dnes bolo dosť. Pokiaľ máte nejaké otázky, napíšte mi ešte do chatu, aby som ich mohol zodpovedať. Pokiaľ nie, tak vám ďakujem za vašu trpezlivosť, že ste to vydržali túto hodinku so mnou. Prajem vám ešte pekný zvyšok dnešného večera. Pokiaľ chcete poslať tieto informácie vašim známym, tak webinár sa nahrával, čiže nájdete aj tento webinár, už myslím zajtra, tam, kde sú všetky webináre v slovenčine nahraté. Takže prajem vám ešte pekný zvyšok dnešného večera. Teším sa na vás utorok, večer o 20. hodine na webinári pre nováčikov. Pevne viem, že tam bude aspoň 60 ľudí. Urobte všetko preto, aby noví ľudia a tieto webináre